Čo ti je? Hladný som už, mám nervy, som nejedol nič. Ty si zase hladný, ty kokos, to ideš koľkokrát jesť, ty zemiaková hlava. Pozri, ako vyzeráš, veď to, kým prídeme na miesto, bude 7-krát jesť, ty trubka. A dobre, drž hubu. S tým nosom ako orol. Zastaj hoci kde, mne to jedno, ja si dám aj bagetu na pumpe, ale som hladný, kým tam prídeme. Čo teraz bliakáš, že 20 km táto je dobrá kolíba, tak ťa tam zoberiem a bude, nie? Stoj! Tu zastaň, tu sa najeme! Nerob makor, veď narazíme! Konečne. Poď. Kam to ideme teraz? Mama! Poď. Sa nepýtaj toľko, ideme sa nájsť. Nejdeme zatvoriť auto. Konečne, poď. Počakaj, tak ja nepôjdem tam sám. To ty proste nevieš počkať s tou hlavou bravčovou. Ty si hladný, ty bežíš a ja za tebou, ja som spotený ako pes. To ako budem teraz jesť? More, hýbaj sa, čo si spotený už. Ty vybereš hociakú reštiku, kámo. Ja viem, že mám problém so žalúdkom. Ja mám bezlepkový som a to ja viem, či tu majú bezlepkové veci. Tak čo, ak ja niečo zjem z múkou a potom ťa budem musieť kopnúť, alebo čo vieš? Dobre, už ty s tou múkou stále. Poďme sa už nájsť, lebo ťa aj hlava bude bolieť. Čo sa usmívaš ako idiot? Ťahaj sa tam nabrať už jesť. Dobre, ale ma čakaj. Teraz môžeme potom sám nájsť, naberiem troška aj vode. A ty trochu určite. Ani nejak extrémne hladný, ale dám si niečo tiež a ja. Počúva, ty si si Dobre, brácho, nabral som si. To si čo nabral, ty kokos, na tácku? Ty si ako nejaký pes. A kde máš príbor? Skôr nestaraj sa, som zvedavý, čo si ty naberieš. Takto má vyzerať porcia. Konečne. Tebe by sa asi tiež zišla zeleninka miesto tých hranolík. Dobre zajad. Tam papaj tú burinku.